Puk. Puk. Od znovu. To je sranda. Haha. Od znovu. Poďme od znovu. Nejdeme? Škoda do piče. Som ísť od znovu. To mi prasklo niečo vonom, ty kokot. Ešte raz. Ešte raz sa mi vráti tá gulička naspäť z toho vlka vyjebaného. Či to teda prr. Nedoriešenú sračku toto. Ty kokot! No. Tam! Nie! Počkaj. Môžem ma dať naspäť? Ešte raz zašteká ten orol. Kokot, skurve! Ty kokot, mi aj nerozjebať! Však tam šteká ten orol, chápeš? Čo mu jebe? Ja musím ísť do sprchy, chlapci. To neexistuje, aby som nemal ísť do sprchy. Počas tejto hry. Ja som aj celý dopotený, celý. Normálne mokrý som, ty kokot, by som sa válal v kaluži do piče pred barákom. Ale choj mi do piče už s týmito kameňmi ľahkými, ty kokot. Však to je ľahké jak kokot, dívaj sa, aha. Teraz to vyskáčem jak nič. Jak nič. Úplne, že bez problémov. Dívaj sa. Zase to piča. Na skateboarde, čiže to je. Prečo ma nemohla vrátiť, keď som bol kurva hore? A padal som z hora. Prečo odtiaľ to, ty kokot? Zo začiatku. Jogur poslal dve. Res najväčší profík vrah, ako som kedy videl. Liga 2, Bitcoin, Restík, a kde je ten pro gameplay, že tam nič nevidím. A ozaj, stále vidíme len ten jeden strom. Choď do piče, ty si fakt idiot. Luke sa posiela 2, už si na konci niekde. Jaj, chlapci, to nič, to vás to dobehne, tieto sraničky. Tieto sraničky vás dostihnú, chlapci. Čo skoro, to nič. To vy sa nebojte ničoho. Však idem od znovu. Choď do piče už! Jebe ti! To je chore, ty kokot! To čo bolo za odraz vyjebaný? Kokot, to čo je tu za fyziku v tejto pičovine, skurvene. Dobre, poďme, strom, prosím, pod na strom. Hello darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Počúvaj, ja by som to prešiel hneď, keď mám jednu šancu ísť od tých hradov, tak hneď by som to prešiel, hneď celú hru by som prešiel. Ale bohužiaľ, to sú kamene a stromy a orle, vieš? Takže nemá šancu. Orle, píčoviny, ty kokot. Jak môže byť toto, počkaj, toto mali znamená nakoniec. Toto malo byť na konci hry, tieto tri kamene prijebané. A nie na začiatku, im to jebe. Si prvá radši ze hry tutoriál. Metalinda, díga tvoje dve. Sefer odpozná dve, 25 minút dozadu som tu bol a ty si bol tiež na rovnakom mieste, nemáš trošku nervy? Čo tak skúsiť niečo, čo ti ide o niečo lepšie? Nie. Chani, veľký za vaše 2 eurá. Pekný večer, prajem. Pozri OBS, please, asi ja ti lagol stream, prísahám, že pri prvom strome si už 3-4 hodiny. Dobre, poďme na to. Idem na koja, bo rovno na orlačec. Asi rovno na orla, hej? AAAAAH! Priebaný orol skriekacký! Do piče! To je kokotina! Úplná! Úplná! Lebo ty, čím viac udreš, tak tým ideš pomalšie, ako to mám nazvať, ty kokot. Žolo pozadme, vieš o tom, že máš ísť hore a nie dole? Choď do piče. Čo ti jebe? Jak toto mám skočiť, ty kokot? Čo to je za jebanú pasáž? Čo to je za jeblú pasáž, hento? Dobre, chvíľka pauza. Idem na vecko, ty kokot, idem sa opláchnuť, lebo toto je v piči, chlapce. Toto je pekne priebaná hra, ty kokot. Toto je pekne jeble. Toto je priebané, ty kokot. Pohoda. Ty kokot.
All around me are familiar faces. Počúvaj, je to možné? To kde som bol za spíči? A zas ma čaká ten skurvený orula, že to vyjebané skaly. Tieto skaly, keby sú není tieto skaly, keby sú není tieto skaly, koko, tak ako ešte pohoda, ale tieto skaly. Ja tu rozbiem, čo si ty kot normálne, fakt. Fakt tento monitoru, alebo čo ty kokot. Ináč pôsobí fyzika, a čo iné, vidíš, čo sa tu deje, ty kot, v tej hre vyjebanej? Čo to je normálne píčovina, ak mraky toto, ty kokot. Od začiatku, ty kokot. Počúvaj, toto nie je možné. Birmo sa 5, niekdy si nahore, ale ty väčšinou dole. Si tak toxický bastardý skurvený, to nie je s vami nemožné, fakt. Drevo posiela 2. Ako nechcem byť kot chlapci, či som si hovoril, že Miško je drevo pojebaný, prvý strom som skakal 15 minút, skaločky 20 a prilúpa, že som to vymazal. Ale kokot, fakt? Zase keby nestrimuje, aby som to vymazal, popravde. Ale rád tu opakujem tieto veci, vieš? Pretože to bolo čo teraz? Ako jebe ti, ty kokot! A tá kurva teraz príde niekým nám z vrchu? Super! Ty smradlavá kurva vyjebaná, chlapci moji, ty kurva, suchá, priebaná hra, retardovaná, toto je pre úplných vypatláncov, ty kokot, presne pre mňa, presne, tupý debil, tupec, čo ti, to kdeže, ty kokot, toto kdeže, to musím ísť za druhú myš, ja potrebujem myšiel rozjebať, chápeš, a bojím sa, že ako nechcem trafiť tú myš, fakt. Ako taký som rád, že som získal tú myš do píče, nemôžem mu rozjebať. Ty kokot, ale takýmto štýlom ide do píče, ti hovorím, ešte dnes. Počúva mňa, ide rozjebať z toho zvuku skurveného, z tej guličky prijebanej. A teraz vieš, čo sa stane? Proste prídem k tomu vyjebanému stromu a znovu sa stane to isté, ty kokot, že budem si skočiť na toho vyjebaného orla a aj tak sa kokot... Bez šance, chápeš? A teraz keď prejdem toho hru, tak už prejdem celú hru, to ti hovorím. Teraz, ty kokot, jak to nedojebem, tak sme prešli celú hru, to vám hovorím. Tak sa budem sústrediť, ty kokot, že normálne Elon Musk má normálne, one, označiť na Twitteri, že takového sústredeného človeka ešte nikdy nevidel, jak mňa. Nevracaj sa späť, prosím, prosím, prosím! Aha, tá kurva. Ešte že tak. Tá kurva proste vedela, že by som sa zabil. Tá hra vedela, že by som sa zajebal, ty kokot. Čo ti jebe? Tá hra by to vedela. Tak toto bola jaká náhoda, skurvená. Toto je ťažké, kokot. Som asi bičí, ale... Hej, to je ťažké, kokot. Počkaj, čo? Počúvaj, hento je ťažké, ty koko, takým štýlom sa hentam trafiť, že to má dnesko. Ani mi to nerobí nervy, lebo hento je taká pozička, že... To je 90% šanca vyjde od začiatku. Hento je ibaž úplne, že náhoda, že to prejde, že kokot. Toto mi ani nevadí. Vôbec, ani ma to nenastávalo, ani trochu. Možno trochu. Počkaj, vlastne trošku dosť. Trošku viac, než som si na začiatku myslel. To nemá šancu, ty kokot! Priebaný orol! Či kvoň! Rozumieš? Z tohto stromu vyjebaného, z tohto skurveného stromu, ty kokot, sa nemáš ako dostať do piče ani. Toto je najviac pri... Priebaná
pasáž z celej skurvenej hry! Nie! Hoci pozabe, až sa te zítra zeptají, co si dělal o víkendu, skvěle můžeš říct, že si ho strávil na skalách. Ty si to vejmo, ty idiot. Čože, ma som unavený z toho jak kokot. Koko streamem 50 hodín? Čo ti jebe? Že som rozjebaný ty kokot, aké by som tu bol aj 50 hodín ty kokot. Pri lolku alebo pri niečom. Toto neexistuje, chlapci, zabudnite dneska na Sims a na dobinu na pičoviny, toto neexistuje. Toto normálne, toto ak vypnem, tak automaticky si mlahnu. Čak ja som normálne vyšťavený, ty kokot, aké by som do piče na roli bol, ty kokot. Dobre, už sa nechcem očívať. Ja mám teplotu. Ja mám vyjebanú teplotu z skurvenej hry, ja dohrám 3 skurvené smradlavé hodiny a som na vyjebanom začiatku. A to som bol už piči ty kokot vo vesmíre, chlapeš? Tak tebe jebe. Tebe to jebe. Se preto hlavne, 2037 som sem prišiel a bol si na rovnakom miest. Neviem, čo ďalej, prepáč, ja sebe. Stoj, prosím ťa, stoj! Ty skurvená lopta vyjeb... Okej. Jebem to. Zajtra, keď tak. Vlastne piče, zajtra máme God of War. Tuto kurvu vypnem, nech je do piče. Mne tak zle z tej hry do piče. Mne tak skurvene zle z tej hry, chat. Čo ti jebe? Ty kokot, ale musím ju prejsť. Tu hru prejdem, 100%. 100% ju prejdem, dobre? No. Vieš, Alus, že pustil som tú hru a po 10 minútach som bol... Najďalej. A odtedy ani kokot, rozumieš? Odtedy ani skurvený kát. Sedem frágov, 14 rokov, CS, kurva, on je to, vyjebem na to. Cesta Valiora je Peti, pozri sa na ňo, celá panda rugby, čire zdarmi sa poslali za ňo. Zvalcuje každého, čo si myslí, že je best, celý tvoj už vie, že král je...